Prajem vám opäť krásne dobré ráno. Tentokrát budeme radiť najmä všetkým ženám, ktoré chcú mať nádherné nohy a tie nádherné nohy by mali byť bez zbytočných metličkových cievok. Ich sa môžete veľmi jednoducho zbaviť. Ako to nám už opäť prezradí pani doktorka Sandra. Ahoj. Ahoj, dobré ráno. Takže znova použijeme laser, keďže je zima, už je chladné počasie, nie je slniečko, tak využijeme toto ročné obdobie na to, aby sme sa zbavili všetkých nedostatkov a medzi taký jeden z nedostatkov veľmi častých patria aj cievky, rozšírené cievky na nohách alebo na tvári, čo nie je žiaden medicínsky problém. Treba povedať, že naozaj toto je čisto estetická záležitosť, pretože na tých nohách môže mať rozšírené metličky, aj žena, ktorá má úplne normálne cievy, nemá žiadne varixy, dokonca môže byť úplne športovkyňa, štíhla, môže mať krásnu kožu, môže byť úplne mladá, ale z nejakého dôvodu, možno následkom genetickej predispozície, sú tie cievky také menej cenné a popraskajú, akoby vytvorí takú cievnú kresbu na povrchu. Na tvári je to trochu iný problém, tam tiež to môže byť genetická záležitosť, že niektorí ľudia majú taký sklon k tým rozšíreným cievkam, ale môže to byť aj signálom nejakého ochorenia kožného, napríklad ružienky, ktorá tiež je, vlastne reaguje najprv takým začervenaním, potom tie cievy zostávajú tam také rozšírené kontinuálne a konečným terminálnym takým štádiom, takým najvážnejším je tzv. Tá rinofima, to sú už také tie veľké hrbolaté nosy, tak toto všetko sa dá odstrániť dnes s laserom. Pán doktor, môžem sa vás spýtať, aké vy máte skúsenosti s týmto laserom a s odstraňovaním takýchto cievok? Je to vec potom trvalá, alebo môžeme čakať, že niekedy v budúcnosti sa nám opäť nejaká tá cievka zjaví? Je možné, že sa objaví, ale ako čo sa týka toho odstraňovania, ide to veľmi pekne. Ani to až tak nebolí, čiže je to vlastne také trošička štipnutie, alebo aký by vás niekto gumičkou buchol. To znamená, že po jednom ráze už som sa zbavila takýchto cievok? Niekedy stačí jedno sedenie pri takýchto maličkých, jak sú tuná, ale samozrejme, keď je toho viac, tak tie sedenia sa opakujú. Takže vlastne pekne gelik nanesieme na tie cievočky, aby sa to zachladilo a potom vlastne vezmeme hlavicu lasera a pracujeme. Asi my by sme tu potom nemali byť, keď vy tu budete pracovať, pretože pozerám sa, že i pacientka, i vy máte na sebe špeciálne neslnečné okuliare. Áno, áno, prístroj dáva záblesky, takže pomerne silné, takže by mohlo by vám to poškodiť oči, čiže v podstate pri práci s tým strojom aktuálne už potom, keď sa robí, tak musíme mať ochranné pomocky. Ujo kameraman, tebe nasadzujeme tieto brejle a vám všetkým želáme krásny deň, to vy. Dobré ráno.